Z nového videjka. Čo tu mám? Čaute. To by som mohol aby ma bolo počuť. Toto mám tu zapnuté zase. A čo tu mám tuto? Tu GPU. A tu je Branko, čau Braňo. Nazdar. Však lezne. Však ale kúky, čo mi tu tam ukazuje. Ser na to. No už to mám dobré. Prezid, čaute. Ja som Braňo, kamarát. Však oni ťa už videli v tom prvom videu. Však oni ťa poznajú už, tak čo si. Ale nie si. Chcel by som asi mistrovnom videu. A ja by som chcel byť o vnúk. Asi mistrov vnúk? No ja prečo vnúk, že je ešte mladý. Ale nie, ja chcem byť môj babky a detko vnúk. Možno jeho bratrinec, keď tak. Mišo sa má. Mišo je jeho brat. Nie jeho brat. Fake brat. No, on je Monikin. Lebo je to fake brat. On je Monikin brat. No ale ja som mistrov fake brat. Ser na to idem tu na. Čo? Ale to spúšťame. Ale ani... Wow. Čau. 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 Taká to blbosť. Robíme speedrun a ináč v tom druhom videu, čo sme robili Sleptover X, som nechtiac vypol nahrávanie, ale tam sme splnili a táto typka ma chcela dať dole, ale nepodarilo sa je to. Sleptover 4. Ja aj Sleptover 4 sme hrali, 4. Tak, 4. A dokončili sme ho. Len vy ste to nevideli, lebo sme vypli... No, nie my, ale ja som nechtiac vypol nahrávanie. Kde si? Kde si ty pompom? S tebou. Ty si pompompurín. A ty si mňam. Ty si... Ale však som mňam, som taký najanket. Mňam. Ináč, tešíte sa, že... A podľa mňa Great Meme Reset ani nebol. Však nič sa o tom ani nerozpráva teraz. A ja už nenávidím. A ináč, ty typek, čo možno pozeráš moje video. Urobil som video a že no 6-7 jokes, lebo tam bolo číslo 6-7. A že žiadne 6-7, jak sa to volá, smiešky. A ty si tam napísal 6-7. Typek, ja si ťa blokujem. Ale nie. Keď si subscriber, je dobré. Videl, čo som tu pravil? Ty si bonbon. Čo, tu sme na konci? Čo? Však to sme nič Red kills. Však to sme ani nič neurobili. Be careful, red kill. Slap at end. Tu, čo? Dobre, keď spadneš, to dá tu na. To je dobré. Dobre, ja som spadol. A ja som nespadol. Ja som zase spadol. Takže počkaj, keď ja teraz spadnem, tak... Čo to dá na začiatok? Áno. Je to... Neviem, aké to je. No tu na aká strana? Ľava nie. Ja som o tom presne vedel, ale som ti nepovedal. Malý. Ja som na to išiel tiež. Fakt? Takže myslíme takisto. You win. Zema you win. Obskočík. Opa. Jaký smal. Game passes are permanent. Jej. To ja to nechcem. Ja som Sleptover King. Prečo mi to nie... Ja som Sleptover King. Ja som Sleptover King. Teraz sa tu budeme dohadovať celý deň. Padí. Ale ja som tu bol prvý, pamätáš? Dobre, padolíky. Ale ja som tu bol prvý. Čo? Ale toto bolo taká easy Sleptover. Ideme tu na? Do inej Sleptover?
Dneska mám iba z laptopu video. Sa ma to teleportnú. Na to neteleport... konečne. Kamošo, ty si baba. To bolo také easy video, že... Počkaj, není to to isté. Nie. Poďte do partu. No tak to má veľmi ďaleko portu, akože. Však to nemusíme nič ani... Bro, však lepšie to je, keď nič neurobíš. 3, 4, 2, 1. Ďakujem, brosky. Kde si? Ja som nikde. Teraz tam mali debil na stôle. Ty tu nesi so mnou, Braňo. Som však. Nie si. Ty si. Ty si v inej tover. Som tu. Ty nie si na tom istom serveri, čo ja. Čo? Nie. Fakt nie. To je to... Tá nič, a budeme to robiť bez... Tak, ale... Taká blbosť. Hejže. Dobre, tak to dokončíme, hej. Si to videl? Si tu? Ja si potom pozri toto video, čo tam urobila tá typka. Mojej sledujúci tu ľudia. Mám pre vás otázku, ľudia. Prečo nejaký jeden človek mi proste prestal ma odoberať. Mal som 27 a už mám 26 odoberateľov. Why? A ináč, ako som robil giveaway, boli ste tam strašne veľa komentov. A ja som vám dával friend request, ale ste si ma buď nepridali, alebo ste si nezobrali odmenu. Jediný, kto si zobral, bol Holubko 67. Ináč, bol tam aj 30C80 alebo 38, niečo také. A Ja som typku dal dole. bol tam a proste on si nezobral, ale jediný tak Holubko 67. Okidoki. Teraz má tu typek, ktorú neta dostane bombu. Chodí do ryti. Ty prestaň, ty bombon. Kúkaj tu. Ty 4 vaje. Čekuj. Hajzel sprostý. 3, 4, 2, 1. 3, 4, 2, 1, vybrebili. Bože, to je taký. Tak 3, 4, 2, 1. Do ryti nie, ma to nie... Ja som to prežil, ma to nechal, ja som to prežil. Á, noob. Spadlo na modré. Čau, Braňo. Chodí do ryti. Ani nesem to, čo robíš. Už som tvoja. On píše Broňo. On píše Broňo. Broňo. Nie. Ja si dám reset. Choďte do ryti. Ne. Nie. A Luka. A ty si tam. Lukas. Luky. Ty si tam. Vidíš? Kadriti, ja som Lukas, nie Luka. Ale ty si Luka Poka. Ty si Toka Boka. Ty si Toka Boka. Kde si, Braňo? Ale no pozri sa, kde som. Ja to mám za chvíľku dokončené. Však ja už som to mal dokončené, len to má černou, má na černo. Černé more. Juhuj. Ty si Batman. Černoško.
To som jak prežil. Konečne! Po 2000 Máš to? rokoch. Ty kokos, ma dali preč. Po 340 rokoch. Ma odomkli. Už konečne som slave. Ty vieš, čo je to slave? Slave? Hm? No, save. Nie, slave. Slave. No. Otrok. In the Roman times we have. A ináč, keby ste sa čudovali, no tak ja som starší jak Braňo, hej. Ale hlavne, že som väčší jak ty a silnejší jak ty. Jej. Doriti. Hlavne, že odo mňa starší a som od neho vyšší. A silnejší. To je taká... Aj, Duri. To nikto nepočul. Ani nikto nevidel. Dobre, že ideme. Nechcel som to zastavil, ale teraz som si to uvedomil. Takže... Jak zase, myslíš, jak zase. Jak zase. Ty nepatríš do mojho gengu. Komu môj spolužiak, on má, no nie môj spolužiak, ale taký piatak, on už má 12 rokov a ja som starý od neho, vyšší. Vieš? Starší? Nie, vyšší. On má 12 rokov a ja mám, nepoviem. Ja som... Ako mal som. Nie. Či 9, tak. Mám 9, ale to nemáš hovoriť. No a proste, on a ja som od neho vyšší. Teraz tento tu debil Thomas. Choď do riti. Choď do riti, tak ti poviem. Choď do riti. Choď do riti, ja ťa nenájdem ináč. Viete čo ľudia, mňa to tak rage baitlo, že som si dal Geometry Dash. A ja to hrám stále. A toto má asi pravdu povedať ešte viac rage baitne, ale tak čo no. Ty hráš bez zvuku? Aby ma počuli. Aha. A jak si vôbec ty dostal túto prvú coinu? Však ja mám všetky coiny a skoro všetky levely. No ale ale ja už mám tiež pomaly všetky, ale ja neviem získať tú prvú coinu. Jakú? Túto pozerej sa. Tam tak skočí dole? No. Dobre, ja som to tiež rage baitol. Jak máš urobiť tú coinu? Či zrobím? Nie, mi povedz. Či to musím skočiť dole? Dole? Ja už neviem, kde je prvá coina. Tuto pozeraj sa. Joj, tam, hej, tak dole už neviem, kde. Ale len tak vysoko, nie dole. No a tu ideš a dole. Dole. Skôr dole, vieš? Jaj, už vidím. Dobre, ďakujem. Ešte sa to furt neuploadlo, kúkaj. No, my tu máme ešte keď som neodporlo. Ty videl za jeden deň, kámo. Sa to neuploadlo? A to čo si natočil 2. januára? Ja už natáčam. Ideme. Vypni to moje video. Poskine. Si kokos.